Už od nepamäti naši predkovia vedeli, že oheň je dobrý sluha, ale zlý pán. Významným medzníkom v dejinách protipožiarnej ochrany na základe zákona z roku 1886 o obecnom zriadení v celom Uhorsku bolo vznikanie dobrovoľných hasičských zborov. Tento zákon obciam ukladal povinnosť udržiavať si vlastné hasičské zbory z obecných prostriedkov. Nariadenie Uhorského ministerstva z roku 1888 určuje každej obci povinnosť založiť si útvar hasičstva. Po vzniku prvej Československej republiky vydalo ministerstvo s plnou mocou pre správu Slovenska nariadenie o zostavení a schválení obecných požiarnych štatútov. 25. júna 1924 naša obec schválila vznik zboru a štatút. Dobrovoľný hasičský zbor v Závatke nad Hronom bol založený 4. júla 1924. Zakladajúcimi a najaktívnejšími členmi boli obchodník Filip Lipták, Štefan Greguš a Pavol Dudáš. Práve u spomínaného pána Filipa Liptáka, prvého predsedu zboru, sa zachovali rôzne písomnosti z činnosti zboru. Hlavným zmyslom a cieľom bolo a doposiaľ zostalo úsilie a obetavosť pri záchrane ľudských životov a ochrane majetku pred požiarmi, živelnými pohromami a haváriami v duchu nezištnosti, obetavosti a dobrovoľnosti. Tieto úlohy, prijaté štatútom obce, hasičský zbor plnil zodpovedne a príkladne od svojho vzniku a plní dodnes. Naši hasiči sa od roku 1926 aktívne zapájali do likvidácií požiarov aj v okolitých dedinách. Najčastejšie to bolo v obciach Polomka, Heľpa a Pohorelá. Počas svojho pôsobenia zasahovali pri desiatkách lesných požiarov. Prvým zaznamenaným požiarom v našej obci, pri ktorom zasahovali naši hasiči, bol požiar v roku 1930. Najväčší a najrozsiahlejší požiar v Závatke vypukol 14. apríla 1961, na ktorý si pamätajú ešte niektorí súčasníci. So živelnou pohromou zápasili hasičské zbory celého okresu. Škody na obytných domoch a hospodárskych budovách boli značné. Na rýchle a efektívne hasenie požiarov bola potrebná patričná technika. Najstarší záznam o motorovej striekačke v Závatke nad Hronom máme z roku 1930. Podľa neskorších informácií zbor obhospodaroval striekačku AS-16 na podvozku Praga RND. Neskôr obec zaobstarala z vlastných zdrojov hasiacu techniku PPS-12 a Škodu 706 RTH CAS-25. V súčasnosti zbor disponuje vozidlami Tatra 148 CAS-32, Ivekom Daily CAS-15 a protipovodňovým vozíkom. Auto Iveco bolo obci prepožičané ministerstvom vnútra a po 5 rokoch sa previedlo do majetku obce. CAS-25 bola garažovaná pod terajším pasienkovým domom. Po dostavbe viacúčelovej haly na štátnom majetku v Závatke nad Hronom obec zobrala do prenájmu garáž na parkovanie auta, ktorú hasiči v roku 1985 svojpomocne zrekonštruovali a zateplili. O techniku a autá sa hasiči príkladne starali. Aj napriek častej poruchovosti si vždy poradili a dokázali ešte starú pani CAS-25 opraviť. Súčiastky hľadali po celej republike, ba aj za jej hranicami. Ak nezohnali, vyrobili si ich aj na kolene. V roku 2003 bola započatá oprava na historickej CAS-12 z roku 1938. Práce boli ukončené až v roku 2005. Je na chválu všetkým, ktorí sa pričinili o jej technickú záchranu. Za funkčnosť techniky boli zodpovední strojníci zboru. Spomenieme Štefana Kohára, Vladimíra Kána a v súčasnosti sa o techniku stará predseda zboru Tomáš Kubanda a Juraj Nosko. Pri príležitosti 75. výročia založenia hasičského zboru za predsedníctva Františka Frgelca bola zakúpená zástava zboru. Táto bola slávnostne posvetená na slávnostnej omši kanonikom Karolom Hermanom
4. júla 1999. V tento deň sa v našej obci konala okresná súťaž hasičských zborov. Činnosť hasičov bola od začiatku financovaná z obecných zdrojov. Po revolúcii v roku 1989 sa finančná situácia samospráv ešte zhoršovala. To sa odzrkadľovalo aj na rozpočte hasičských zborov. Členovia sa snažili získať finančné prostriedky na údržbu vozidiel a inej techniky. Zúčastňovali sa brigád Urbárskej a pasienkovej spoločnosti v Závadke nad Hronom. Do pokladne prinášali nemalé finančné prostriedky. Získať finančné prostriedky sa snažili aj mladí členovia zboru, ktorí organizovali diskotéky v spoločenskom dome. Dokonca sa objavil príspevok od člena zboru Ľubomíra Kubíka, ktorý prispel sumou 1000 slovenských korún. Pravidelnými prispievateľmi do pokladne zboru bola Pasienková a Urbárska spoločnosť v Závadke nad Hronom. V súčasnosti sa každoročne uskutočňujú previerky pripravenosti hasičských zborov stanovené Republikovým výcvikovým štábom dobrovoľnej požiarnej ochrany. Aj napriek pracovnej vyťaženosti a nedostatku voľného času členov zboru, zbor vždy prešiel previerkami a získal osvedčenie odbornej spôsobilosti a tak splnil podmienky na ďalšiu činnosť. Od svojho vzniku bol hasičský zbor najmasovejšou dobrovoľnou organizáciou v obci. V zbore bol takmer každý dospelý muž. Členská základňa sa posledné 3 desaťročia pohybovala od 34 do 50 členov. Postupne sa však znižuje stav akcieschopných hasičov pri požiarnych zásahoch. Situácia bola najvážnejšia v roku 2007, kedy museli byť do zásahov zapojení aj mladí členovia. Dobrovoľný hasičský zbor má dnes 18 členov. Medzi nimi sú seniori, ktorí sa už zásahov zúčastňujú len vo výnimočných situáciách. Pracovnou povinnosťou hasičského zboru bolo vykonávanie protipožiarnych kontrol v domácnostiach. Zápis z roku 2001 hovorí, že bolo vykonaných 470 obhliadok domov. Upozorňovali majiteľov domov na zistené nedostatky a požadovali ich neodkladné odstránenie. Každý rok sa uskutočňujú rôzne súťaže hasičských zborov. Kategória mužov síce nepatrila k tým najúspešnejším, ale vždy sa umiestňovali v strede súťažného poľa. Výnimkou je rok 1969. Za predsedníctva Štefana Kôriaka sa prebojovali až na majstrovstvá Slovenska. Konali sa v Martine. Za obec súťažilo družstvo mužov aj dorastencov. V kategórii jednotlivcov zbor reprezentovali Milan Kolarovič a Ján Halach. Dorastenci dosahovali v súťažiach veľmi dobré výsledky. V roku 2007 získali na braných pretekoch v obci Valaská prvé miesto, ktoré si o rok opäť obhájili. Hasičský krúžok bol obnovený v škole v roku 2013. Mal 15 členov. Už na memoriáli Juliusa Pavloviča v Hronci v roku 2015 skončili na prvom mieste. Nasledovala okresná súťaž dobrovoľnej požiarnej ochrany a aj tu sa na nováčika súťaže umiestnili na peknom 4. mieste. Nezahambili nás ani na ďalších súťažiach v tom roku. Pokračoval úspech na súťaži v našej obci o pohár starostu obce. Prvé miesto a pohár ostal v rukách našich najmladších hasičov. Na jesenné kolo dopravnej ochrany v Nemeckej už cestovali 2 družstvá. Naši najmladší hasiči sa do roku 2022 na súťažiach pohybovali na popredných miestach súťažných tabuliek. V súťaži o pohár starostky obce Michalová nás už reprezentovalo aj dievčenské družstvo, ktoré skončilo na krásnom 2. mieste. Zahambiť sa nedali ani chlapci, ktorých zdobili strieborné a bronzové medaily. Za všetky tieto úspechy môžeme ďakovať Mirovi Molotovi, Jurajovi Noskovi, Kamilovi Ševcovi a Tomášovi Kubandovi. Žiaľ, po odchode žiakov na stredoškolské štúdia krúžok ukončil svoju činnosť. Je veľmi veľkou škodou, že v našej dedine sa už nenájdu odvážne, zodpovedné, ale hlavne ochotné deti venovať svoj voľný čas tak krásnemu poslaniu,
akým je dobrovoľné hasičstvo. Hasičský zbor sa okrem svojho hlavného zamerania podieľal aj na kultúrno-spoločenskom živote v obci. Z historických prameňov sa dozvedáme, že zbor sa v medzivojnovom období aktívne podieľal na kultúrnom živote obce. V októbri 1930 miestny zbor odohral predstavenia pre žiakov a dospelých, od Františka Urbánka Pravda víťazí a od Františka Kňovreka Deň slobody. Zisk z predstavenia venovali miestnym chudobným. V obci nechýbala ani požiarna kapela Dychovka. Aj v súčasnosti sa požiarníci okrem svojho poslania podieľajú na organizovaní súťaží hasičských zborov, výchove mladých hasičov, protipožiarnej výchovy v školách a pri zabezpečovaní poriadku na spoločenských akciách v obci. Hasiči spolupracujú aj so základnou školou a škôlkou v obci. Veď požiar je výsledkom nevedomosti a nepozornosti, ktoré prislúchajú detskému veku. Každé dieťa chce byť od malička požiarníkom. Preto sú deti dobrými poslucháčmi a ešte lepšími divákmi. Keď sa pridá k tomu nejaká športová akcia, záujem detí o hasičstvo len vzrastie. Taká akcia sa uskutočnila v roku 2001. Hasiči spolu s rodičmi pri čistení studničiek pod Kochlovcom pripravili pre žiakov súťažný deň. Žiaci všetkých vekových kategórií súťažili v hasení umelých požiarov. Predseda zboru Jan Kukuľa v správe píše, že by bol rád, keby sa stala tradíciou. Možno by to bol impuls na obnovu krásnej akcie. V súčasnosti školu každoročne navštívia profesionálni aj dobrovoľní hasiči s cieľom poučiť deti o protipožiarnej ochrane. Po zániku štátneho majetku Závadka nad Hronom zanikla aj zväzarmovská organizácia pôsobiaca v rámci podniku. Vlastnila chatku pod Kochlovcom a výcvikovú strelnicu. Chatka prešla do správy obce. Bola vo veľmi zlom, priam dezolátnom stave. Obec ju v roku 2000 ponúkla na užívanie hasičom pod vedením Františka Frgelca. Pri jej rekonštrukcii boli odpracované stovky dobrovoľníckych hodín. Vybudovali ohnisko, letný posed, upravili terén a chatku ohradili. Významným počinom bolo vybudovanie prívodu vody ku chatke. Ako píše v správe za rok 2003 predseda Jan Kukuľa, konali sa tam príjemné posedenia, ba dokonca aj členské schôdze urbárskej a pasienkovej spoločnosti v Závadke. V horúcich letných mesiacoch je voda na nezaplatenie pre ľudí, ktorí využívajú posedenie pri chatke či pri prechádzke touto lokalitou. V roku 2023 nad ohniskom osadili prístrešok, čím sa zvýšil komfort využívania ohniska občanmi. V súčasnej dobe je činnosť zboru veľmi dobre finančne podporovaná z rozpočtu obce formou každoročne poskytnutej dotácie na základe požiadaviek zboru. Obec týmto požiadavkám vždy v plnom rozsahu vyhovie. Členovia si zakúpili slávnostné uniformy, príľby a iné súčasti výstroje. Vždy, keď započujeme výstražné tóny hasičského auta ponáhľajúceho sa hasiť požiar, či pomáhať pri rôznych mimoriadnych situáciách, poprajme im šťastný návrat domov. Zaslúžia si to. Modlitba hasiča. Nech kdekoľvek požiar planie, ja splním svoju povinnosť. Životy spasiť, Pane, dajže mi sily dosť. V náruči vyniesť dieťa, kým ešte nevyprší čas, ale aj starca, matku, ktorá má sivý vlas. Na stráži stojím stále, pretože povolaný som životy chrániť svojich, blížneho, jeho dom. Ak z tvojej vôle má sa stať, že sám pri tom život stratím, požehnaj, Pane, mojej rodine a láskavou rukou vrátim, čo pri plnení poslania som iným dal. Amen.